Nikolás! Nie! Fuj, jeszcze raz, jeszcze raz. Oj, nie masz tak, nie? Pozdrav, počkaj. Ale to išlo na plný. Fuj, a pozdrav, jak je točená. Jednu točenu poprosím. No, píva! Ja! Nie, to tam na stole spadne. No! Fuj, toto je fakt humus. A to už je normálne? Nie, fuj. To je humus. To musel mať... A jaké má biele zuby, ty boha? Fuj! A už nemá. Aha, nech sa lížu. S tým hovnom. Ne, už to lepí, normálne má na to. No, ale ja to... Pozdrav, počkaj, ono to ešte vyríha. Krása. Jedna análem, aj druhá sa jej vyríhala dosť. No ale to vôbec môže robiť, ale nie. To je hnusné. Chodí? Hnusné.